Dobrý deň, dámy a pani, vítam vás pri novom videu z hry Minecraft. Teraz momentálne nejdeme točiť survival, ale kreatív. Mrzí ma, že ešte sa vám nikdy neukázal moju najdeninu. Znamená, že najlepšia, najhoršia, najzabavnejšia, všetko možné. Takže toto je asi ona. Mám to tu pekne opletené, hneď to akože väzenie, oni tu môžu, majú tu aj dvere, že kam môžu vychádzať, takže mám tu premnožených golemov, bestičanov, kravy, všetko je tu veľmi veľa. A dokonca tento tu pán golem, je asi najlepší zo všetkých golemov, lebo stráži výrobu týchto golemov. No takže to je to. Potom tieto domy som postavil ja. Tento dom. To sú také jednoduché, ale pre jedného vestičana to bohato stačí. Tu je veľmi dom. Ale môžu si tu aspoň prečítať knižky, takže to je poloknižnica. Toto je knižnica, toto je poloknižnica. V tejto knižnici vlastne môžu si prečítať vlastne veľa je tu kníh, tu si dajú nejaký rebrík alebo niečo a môžu si čítať. Tuto majú umývadlo na oplachovanie tváre a všetko. Toto ďalšie a ako vidíte, ich tu strašne veľa. Mám tu aj nemocnicu, tu strážia tiež vesničani golemovia. Ideme sa pozrieť, že či sú tu nejakí pacienti. Tuto je pacient, nie je. Potom tuto nie je pacient, tuto je. Aj tuto je, takže v jednej miestnosti není. Sorry, že som vás obťažoval, že som sa díval do vašej izby. Nie, dvaja tu nie sú vlastne, lebo jeden a druhý. Tuto by mal byť niekde recepčný, len zase si robí asi pauzičku, ako vždy. Ja som ho tu vždy posadil si takto otvoriť tieto dvere a vypadne odtiaľ. No nevadí, takže tuto sú golemovia, mám tu aj moju vlastnú kováreň. Tak, toto všetko je železné brnenie, tuto má nejaké tie vecičky. Tuto je pec, tam sa dá všetko, tuto má byť akože ilúzia komínu. Kokos, toto video bude mať strašne veľa minút, lebo kým toto všetko opíšem, no tak toto bude dosť veľa. No tak tuto sú domy, ktoré postavili villageri. Toto je chata. Tuto môžu ísť na chatu tí vestičani. To je jedna izba. A druhá izba, to je dvojizbová chata, čo je dosť divné, ale je to tak, no. Tuto sú tí obyvateľia dvaja, čo tu bývajú. A toto je recepčný, ktorý si zase robí pauzičku. Čo už. Potom tuto je iglu, ktoré si oni sami asi postavili. No, je tu strašne veľa tých domov, takže keby som to opísal, tak to by bolo nekonečno rokov. Tuto sú slabá, mali čo hutať cez zimu, čo tu je asi stále zima, ale niečo je tu ešte špeciálne, že mám tu kino. Momentálne je tam strašne veľa divákov, alebo ani nie. Tuto je platňa, tuto môžu si zasvietiť svetlo, keď skončí film a tak. Tuto sú reproduktory a také. To majú automatické otváranie, tuto sú obyčajné domy. Čo ja poviem, je toho strašne veľa. Toto kto zbúral, ja to opravím, nemusím, takže ja som celý starosta tejto obce, vlastne možno malého mestečka. Toto som postavil a vyzerá to na prvý pohľad ako koncentračný tábor pre vestičanov, ktorý by bol ale pekný. Ale toto je vlastne ubytovanie pre bezdomovcov. Je to strašne toho veľa tých postelí. A predstavte si, nedával som to robiť cez príkazy,
na chat, že som tam napísal, že príkaz a ono by to splnilo. Toto všetko som vybudoval vlastnými rukami. Takže tak no, toto je tá knižnica, to som vám hovoril. Je toho dosť veľa, ale možno tu ešte urobíme ďalší dom. Tuto by sa krásne hodil, takže počkaj, som zabudol robiť tie domy, takže takto, super. Takže na to budeme potrebovať toto, nie toto. Dvere takéto, počkaj, aké sú tam dvere. Ja už som úplne zabudol. Hej, tieto, takže dobre, mám, ešte sklo mi chýba. Sklo, takéto si dám, super. Ale vlastne počkej, tuto nie sú také skla, tuto sú takéto skla, tie sklenené panely, takže ešte raz. Tak, takže pustím sa do výroby, Boh vie, že čo z toho vzdychne, tak. Takže ak to je takto, super, toto, takto, toto ešte takto, tak, korďak, tak, potom, dúfam, že sa mi to zmestí, je takto, tak, počkať, takto, takto, super, vybavené. A nakoniec toto. Tak, ešte toto ma zaujíma, že ako je ten vnútro spravené toho domu. Takže hej, obyčajne čestka, jedna posteľ, to by malo stačiť. Tak. Čo tu sedíš, poď, ideš mi pomôcť stavať, dávaj robo. Tak, takže toto som tu ešte zabudol, daj, že tu, toto nahradíme touto peknou podlahou, aby nebola zima, lebo by tu mali sneh. No pozrite, ak sa krásne starám o tých vesničanov. To je úplne, že krásne. A mne sa sám páčia tie domy, čo im staval, takže toto sú vlastne jednohviezdičkové domy. Počkať, posteľ dáme modrú. Truhlicu. Dáme takto. Hej, jeden vestičan si tu už našiel miesto, super. Ty kokos, ja som zabudol dať ešte strechu, ozaj. Strechu dám i hneď. Šup. Hej, alebo mal by si sa dať trošku dole, aby som tam vedel dať, takže dávaj. Choď dole. Prikazujem ti, choď dole. Ty kokos, jeden sa postaví, druhý sa nepostavíš. Ti vrajím, že ľahni si a lež. Takže toto mám, takže teraz by som si tú truhlicu. Je rád na truhlicu, však ja už ho mám tu, super. Počkaj, torčku dám tu. Takže fakľa. Super, to dám tu, na čo mi je toľko veľa tohto, to je zbytočnosť. Nice, takto. A vidíte, takto som robil každý jeden dom, takto. Všetko pekne. A ešte toto som zabudol dať. Tak. No.
Takže takto robím všetky tie domy, takže tento, aj tento. Všetky som tak urobil na jedno kopyto. Ale je to tak krajšie. Tuto som urobil barák. Neviem prečo je to zablokované. Tuto majú doby, tortu, všetko možné. Tuto je kovačná dielňa. Mal by som tu ešte motorčku. Super. Poď Jožo. Ten pes není normálny, počúvajte toto. Dávaj. Pekne zavreme. Ináč ešte posteľ by som tam mohol dať, aby sa mali kde vyspať. Tak, super. To by stačilo. Idem sa pozrieť v Nedry. Som mal taký plán, že vestičaný sad. No, takže hej. Mal som plán urobiť v Nedry dedinu. Podobno ako mám hentam, len som sa bál, že mi zhorí, lebo tu mám toto všetko lavu, ale myslel som si, že sa spavnem na takom inom biome v Nedry a tam by sa to dalo všetko postaviť. Ináč už som sa tu normálne aj raz stratil v tom Nedry, to som asi tak na 3 dní hľadal celú vesnicu, že kde to je práca. Nezdá sa mi týchto magnetických hadov, lebo oni tu stále robia neplechu. Choď preč, ti vravím. Je to nejde po dobrodky, pôjde to aj po zlobky, takže. A už sa od nich pustili aj títo. Sa bojím, že uhoria. Ich spadnú do lavy. No už je tam šup. Počkaj, ja ti pomôžem, Gureve. Ja tak nič. Som si myslel, že ich trafím. Počkaj. Nice. Takže hej, toto je Nether, je tu, tiež je tu nejaký tí vestičani a žiadalo by sa tu robiť vesticu. A jak dáte aspoň 10 odberateľov, tak všetko to tu zrovnám. Všetko zrovnám. Dám to do vodorovnej polohy a postavím tú vesticu. Iba 10 odberateľov stačí, takže si rozmyslite a dávajte rýchlo odber. Lebo bude to tu lepšie, lebo pozrite. A bude to aj samo o sebe krajšie, lebo keď tu bude tá vesnica, nebude to všetko lava, všetko popol a tak ďalej. Takže na dnes by to bolo všetko. Jak sa toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu.